A koho som mala taký veľmi Ja keď som tam bola. Čelko. No ideš. Ideš. Samo. Ale ty ideš. Ideš. Ty mu skáčeš. Samo. Ale. Tibo. Poďte proti Štielkovi. Môžem ísť ja? No, kto tu je ešte? Olin. Veď tam si mám nohu. Ale dal, však stúpaj mu na nohu. Nestúpaj. Áno? Tak ja si dotknu. Taký šlapák až. Áno? Ale však mu stúpaj pred na to dá. Poďme ďalšiu. Poďte hrať za sandálmi, to bude zaujímavejšie. Dobre. Budú nechty strývať. Raz, dva, tri, skáčem ja. Hej, nie. Nie, ide sa normálne. Dobre, sám začne. Je sa normálne. Tak. Ale on nezačína. Ja začínka. Ideš sa on. Vlastné nožky spanené. Hej, nevidím. Hej, kryješ mi to tu. Hej, dobre, rozkop mi nohu. Dajme tomu Mária. Napok. Nevidím. Monika. Ideš. No, pekne nám vrácie. Ó. Ja? No. Tak,